Najväčšia posluchová miestnosť tu u nás v Enigma Audio je výnimočná hneď z niekoľkých dôvodov. Ako celý priestor, aj táto miestnosť je ovládaná Smart Home systémom Control4, ktorý si teraz ukážeme. Na stene máme takýto elegantný dotykový panel, ktorý má preddefinované rôzne scény. A teraz, keď vojdeme dovnútra, stlačíme scénu Príchod a celá miestnosť sa nám na stlačenie jedného tlačítka pekne pozapína a pripraví na posluch. Dokonalá akustická úprava miestnosti je riešená týmto krásnym parametrickým obkladom a panelmi robenými na mieru. No a tretím, ale určite nie posledným dôvodom, prečo je naša veľká posluchová miestnosť výnimočná, je to, že ako jediný oficiálny Focal Powered by Naim Store na Slovensku máme na posluch pripravený takmer celý rad reproduktorov Utopia. Z už spomínaného radu Focal Utopia sú dostupné reproduktory Focal Diablo Utopia pre všetkých milovníkov zvuku regáloviek. Taktiež nechýbajú stĺpové reproduktory Focal Scala Utopia. Keď sa posunieme troška vyššie, máme tu taktiež efektové reproduktory Focal Viva Utopia, ktoré však výborne hrajú aj takto, ako ich máme my zapojené na stereo. Tieto máme aktuálne pripojené na zariadeniach T+A z najvyššieho modelového radu HV, kde si môžete prísť vypočuť SACD CD prehrávač a multimediálny audio prehrávač MP3100HV, ktorý je pripojený na integrovaný zosilňovač PA3100HV spolu so zdrojom PS3000HV. A všetkých, ktorí chcú zažiť skutočnú audiofilskú nirvánu, pozývame do tohto kresla vedľa mňa na posluch týchto unikátnych reproduktorov Focal Grande Utopia, ktoré máme taktiež pripojené na zariadenia radu HV od značky T+A a konkrétne je to streamer s predzosilňovačom SDV 3100HV a dva monobloky M40HV. Where are my babe? There she lay,